Voilà, 3 simple kroky a náš nepriateľ je vo väzbe, umlčaný, zastrašený a čo je na to najlepšie, úplne legálne. Ako legálne umlčať človeka, ktorý ti nevyhovuje iba v 3 simple krokoch. Prvý krok, obviň ho z extrémizmu. Toto je na extrémizme najlepšie, že nikto nevie, čo vlastne extrémizmus je. A jeho právna definícia je veľmi obšírna a so štipkou kreativity tam viete napasovať skoro všetko. To sa aj deje. Krok číslo 2 je tiež pomerne jednoduchý. Potom ako je vznesené obvinenie, začneme trestné stíhanie a povieme našemu stíhanému subjektu, že počúvaj ma sem, subjekt. Napriek tomu, že si veľmi nebezpečný extrémista, my budeme veľkorysí a nebudeme ťa stíhať väzobne. Za to nám buď vďačný. A dáme ti náhradu väzby v takej podobe, že nemôžeš opustiť krajinu, budeš nosiť náramok a musíš sa vyhýbať nenávistným výrokom. Keď sa spýtaš pána sudcu, že vaša ctihodnosť, čo je to ten nenávistný výrok, tak sudca ti povie, že nevie, pretože nenávistný prejav nemá žiadnu právnu definíciu. Tretí krok je najťažší, ale stále celkom jednoduchý, keďže vieme, že ho za to odsúdiť nemôžeme, tak sa budeme snažiť vyšetrovanie natiahnuť na čo najdlhší čas. Urobiť čo najmenej krokov, čo najmenej progresu v tom vyšetrovaní, len nech ho udržiavame v tej situácii, že sa musí vyhýbať nenávistnému prejavu, ktorý, opakujem, nemá právnu definíciu. A teraz si už len založíme ruky a čakáme. Čakáme, kým začne znova sa vyjadrovať. Počkáme, kým povie niečo také nie úplne slušné, vykopneme mu v noci dvere, zoberieme ho pred súd. Súd rozhodne, že náš obvinený pokračuje v trestnej činnosti a hodíme ho do žalára. Voilà, 3 simple kroky a náš nepriateľ je vo väzbe, umlčaný, zastrašený a čo je na to najlepšie, úplne legálne.